Toto je kniha, z ktorej som čítala svoje prvé španielské vety. Vôbec som netušila, o čom čítam, lebo hoci som túto verziu mala doma veľa rokov predtým, ako som odišla do Španielska, tak ja som tú knihu nikdy predtým neotvorila. Niektoré veci majú svoje zvláštne načasovanie. Čo už. Nič nie je dokonalé, vzdychla si Líška, ale vrátila sa k svojej myšlienke. Môj život je jednotvárny. Polujem na sliepky a ľudia polujú na mňa. Všetky sliepky sú si podobné a všetci ľudia sa navzájom podobajú. Tak sa trochu nudím. No ak si ma skrotíš, môj život bude akoby ožiarený slnkom. Spoznám zvuk krokov, ktorý bude iný ako všetky ostatné. Tie ostatné kroky ma zaháňajú pod zem. Tie tvoje ma privolajú z nory ako nejaká hudba. A potom si klikni na link a vypočuj si pokračovanie tohto deja v španielskej verzii.